Dnes je tu Michal Hudák. Kde je? Míšo. Marian Čekovský. Dobrý večer. Zuzka Kubovčíková-Šebová. Dobrý večer. A Ondro Kandráč. Pekný večer. Kde máš dvojičku? Už jsem tam. No. A Michal Hudák. Dva v jednom. Míšo sa ospravedlňuje a odkazuje vám, že dnes to budem dvojjediný. Tak daj nejaký vtip. Čo je tu? Ježiš, Míšu! Ale... Vy ste začali bezo mňa? Áno. A pozor, a dnes je tu aj Michal Hudák. Dobrý večer. Zachraňovali sme ucho Van Gogovi. A my sme zatiaľ uhádli všetky povolania. A nedarilo sa ti to. Tak tajný host dnes. Dobre. Ale spadol nám kameň zo srdca. Normálne ste začali bezo mňa. A víš, koho to bol nápad? Vlada, no, Vlada. Za všetko môže Vlada, presne. Vlada, za všetko môže Vlada. Pozri sa, ja len plním príkazy. Jasné. Najvyššieho. Dobre, skvelé. Nie, ale to bolo milé. Dobrý večer. Ale chýbal si nám, aj tých 15 sekúnd bolo veľmi smutných bez teba. Michal, takto. Sme tu všetci a to je vždy veľmi dobré.